OK ľudia, zdravím vás pri mojom prvom challenge, ktorý bude škoricový challenge. To som za toho moc, lebo ešte mi toho moc nezostáva. A čím škoricu nemáme, tak to radšej nebudem dávať celé. Ale už som s Kubom Svolkom natáčal ten jeden, to ešte keď sme mali spoločný kanál. A skoro som sa pri tom zladávil. Už ma to dusil, musel som sa rýchlo napiť. Pre istotu tu mám vodu, vedľa kamery. No, takže aspoň 5 minút budem natáčať. Keď sa zadusím pri tomto, tak bude dobre. OK, môžeme ísť za to. Malá príchuť. OK. Dosť to štípe. No, už to začína. Tak cukor. Až spalý cukor. Áno, bez vody. Ľudia. Teda, štípe ma huba. Pusa. To má závračná slovenčina. Pretože mi skoro, že sa mi dostáva dole pod jazyk. Keď aj berú sliny a tam na to štípe. Najlepšie to je nechať to z ústach. Potom tie sliny, čo tam idú, tak to nechať rozprúdiť, takže nech to je mokré. A potom to vyžvachlete ako cukor. Ale ja sa aj tak pro istotu napijem, pretože ja už nemôžem, mám úplne štípe svoj teda. No, takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Ak sa ti páčilo, daj like alebo odber. Ak nie, vidíme sa pri ďalšom videi. Takže zatiaľ, čus!